Vytvorili sme mix na základe TikTokového komentu. Toto bol on a mal vyše 200 lajkov, nie som si úplne istá. Nazvala som ho Viral Mix. Nechcel som na TikTok, lebo TikTok by nám dal ešte ban a boli by sme v prdeli, ale máme to nazvané, že Viral Mix. A ideme to spolu otvoriť. Povedzte mi, či sa vám tento nápad páči. Chcela som, aby ste sa proste aj vy nejako zapojili do toho procesu výberu tých produktov. A skúsme to troška vysypať, aby ste videli. Ten mix vyzerá takto. Jahoda. Brutál. Cantaloupe a líči. Mňa by v živote takáto kombinácia než nenapadla. Teraz mám jahody na celých zubách, kompot. Kľudne nám dajte zase nejaké ďalšie nápady, možno sa tým inšpirujeme. Nehovorím, že teraz budeme mať 8 viral mixov, ale určite mixy budú pribúdať, takže keď tu bude nejaký presne, čo má lajky a že vieme, že viac ľuďom sa páči ten nápad, tak taký vyberieme. Melon cantaloupe, toto vyzerá najhoršie a to je najlepšie. Snekujte zdravo, snekujte čerstvé ovocie a kto chcete, snekujte aj Lio ovocie.